Tak priatelia, ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Tentokrát som sa rozhodol natočiť druhú epizódu Ponton Lifeu. No a ja už som mám teraz pobalené auto. Odchádzam z práce a chystám sa na ponton, na Kráľovú. Parťák Maťo ma už tam čaká a mám nejakých 5-6 hodín na to, aby sa mi podarilo vybaliť a zakotviť sa, takže poďme na to. Every single day I feel the pressure. Double up the work, let's make it extra. Working so my mother get a rest, yeah. Working like I never knew I'm blessed, yeah. Every single day I feel the pressure. Diamonds in my eyes, I know I'm special. In the gym I gotta get my reps up. In the gym I gotta get my... Asi hodinka cesty odo mňa z domu, no a začína sa vybalovanie. She said that she hate me, I hate me too. I can always tell when you're lying, girl, you see through. All these miles away, yeah, I just wanna see you. Baby, give me good faith, she hit me like seafood. Remember when I saw you, hi, it's nice to meet you. Know my old girl salty, she just wanna be you. I'm a dog, no Maltese, I don't wanna leave you. Once you're right here, I just don't wanna mistreat you, no. Cause I've been a douchebag before, baby girl, I don't wanna repeat. She just won't please me, she look in my eyes, told me why are you bleeding. And I don't even know how to answer. I take these drugs to my bladder. She say she noticed a pattern. She say I look gorgeous, I tell her I'm flattered. But I hate my reflection. When I look at you, all I see is perfection. I'm so depressed and I don't know the reason. Just wanna feel better. Hate my reflection, when I look at you all I see is perfection. I'm so depressed and I don't know the reason. Just hope I feel better. Don't know the reason, just hope I feel better. I just hope I feel better. You said that you love me, don't know if it's still true. Hate it when you're not here, love it when I'm with you. You say you don't trust me, all the shit we've been through. Why you always upset? I don't really get you, I don't really get you. Why should I always gotta be so stressful? Baby, can you tell me why are you so vengeful? I don't understand you, I can't live without you. But I can't fucking stand you. I'm just so obsessed, I should take better care of myself, but fuck it. Blacked out in public, on head like she upset, but I know she loves it. I hate my reflection, when I look at you all I see is perfection. I'm so depressed and I don't know the reason, just wanna feel better. Hate my reflection, when I look at you all I see is perfection. I'm so depressed and I don't know the reason, just hope I feel better. Don't know the reason, just hope I feel better. Teraz vieš, čo bude gól, keď to nafúkam a bude prasknutý. Áno, áno, ja mám všade gumovú podlahu, ja by som... No jasné, však to keď... S týmto to musíš ale nafúkať, ne nohou, ale s týmto. No, ale toto není malý, toto je 290, potom je tam 240. A 200 je, no. Tough luck, babe. Struck out when you hop
about 30 chances. One bad day, now you don't know how to pay for the damage. I don't wanna climb. If I'm gonna fall back, it's a waste of time. Keep winning. How the hell do you make it look so easy? I'm spinning, and I can't seem to get back on my feet. And I might give on up, cause I'm falling down now. I miss it. Those days when nothing ever really mattered. So willing to give it all, even though you might just shatter. Now you're scared of time. Gotta beat the clock now, it's all up to a bright. Cup of gray, struck out when you had about 30 chances. One bad day, now you don't know how to pay for the damage. I don't wanna cry. If I'm gonna fall back, it's a I don't know where to go from here. Is it worth the fear? All alone, filling up with tears. And I'm hardly here. I am still burning slow. Though I stick it out now. Is it time to go? Those days when nothing ever really mattered. So willing to give it all, even though you might just shatter. Now you're scared of time. Gotta beat the clock now, it's all up to a bright. Cup of gray, struck out when you had about 30 chances. One bad day, now you don't know how to pay for it. Tak, konečne všetko naložené. Celkom dobrý čas, hodinku 20 mi to trvalo, možno hodinku a pol. A všetko je pripravené, ja si idem teraz, idem za Maťom, idem ho pozdraviť, no a idem si na nejaké miesto, lebo asi za hodinku a pol, za dve hodinky zapadá slnko, tak niekam sa zakotviť a na prvú noc to vyviesť, takže držte palce. A toto, čo je toto? Dva 90 je 2 90, kámo. Prvá noc je za mnou a je prvé ráno. Tu máme vlastne prvého kaprika máme v saku. Idem previesť prúd, položiť to a pôjdem ho natočiť, nafotiť. Tak.
Kaprik zabral na Devila. Takže pošleme mu ho tam znova. A dáme tam ešte ananásovú plávačku. No a uvidíme, či to bol nejaký náhodný kaprík, alebo tam budú ešte nejaké ďalšie. Mám za sebou prvú noc a prvé ráno na Kráľovej, no a úplne super. Hlavne teda to ráno. Môj ľavý prúd mi jedenkrát pípol a potom asi za 2 sekundy to išlo do krásnej jazdy. Najprv som si myslel, že to bude nejaká zelina, ale potom, jak sa to rozbehlo, tak už bolo jasné, že tam na konci bude nejaký kaprík. Bol asi v dvoch prekážkach, z ktorých potom nakoniec vyšiel. A zobol si 24 mm Devil Krill a na prvé ráno moja prvá ryba z Kráľovej, z pontónu. Tak. 10,5 kg za mňa. Super. Topka. Nič, idem ho pustiť. A mám pred sebou ešte 3 dni a 2 noci. Tak uvidíme, keby to zajtra v noci nejak extra nepíplo alebo nebol by žiadny kontakt, tak zmením určite miesto, odkotvím sa a zmením miesto, ale zatiaľ to vyzerá, že je to fajn, za mňa super, paráda. Krásny. Mám za sebou ani 24 hodín na Kráľovej z pontónu, no a po tom prvom kaprovi, ktorého sa mi podarilo zdolať ráno, tak ostalo 6-7 hodín úplne ticho, kľud. Bol som si nájsť nové miesto, dal som tam na obidve montáže som dal Devil Krilla s ananásovou popkou.
a strašné zviera. 10 minút, 15 minút to tam ležalo, spravil nádhernú jazdu, no a... Tu ho máme. ...17.65. Strašná bomba. Strašná bomba. Krásnu hlavu veľkú má. Úplne... Nádherná ryba. Nádherná ryba. Nič, ideme ho pustiť. Nech sa netrápi a... A ideme chytať ďalej. Mám pred sebou ešte dve noci. Tak uvidíme, či sa niečo podarí. Krásna ryba. A ty si ho nevidel vôbec? Ne, lebo on tam bol hneď zapichnutý v prsov, víš, aj nepovedal, že mu ide môj. A udicu natáhnutú a štupnikovky. Ja som mu išiel do udice, víš, všetko. Aha. Ja som kúkal do udice, tak ma pomaly splávovalo, víš. Nemám nic. No čo, Maťo, jak sa ti páči na Kráľovej? Veľmi dobre. Z pontónu. Ponton life. Super. Ponton life. Ty si to druhý krát? Áno. Je to very good. Tá voľnosť a... To, že sa premestíš za 3-4 hodinku, kde chceš úplne, tak je to... Topka. Topka úplne. Presne tak. Ten, kto nezažil, tak už ani nezažije, ale môže si to vyskúšať. Presne tak. Sloboda úplná. Sloboda a solidarita. Ríšo. Ríšo. Richard. Prvých 24 hodín je za mnou na pontóne. No, musím to zhodnotiť, že som to ani sám nečakal. A sami ste videli, čo sa mi podarilo. Podarilo sa mi spraviť dva zábery. A hlavne ten jeden poobedný bol nádherný. No a mám pred sebou ešte druhú a tretiu noc. A druhá noc vlastne začína teraz. A bol som poprevážať pruty, dal som tam nové čerstvé guličky trošku dokrmiť, no a uvidíme, aká bude druhá noc. Sobotné ráno. No, dneska to vyzerá, že bude úplne jasno. Tam je Maťo. Dneska sa tu asi trošku budeme škváriť, ale nič to. Jak to vydržíme, idem trošku porobiť poriadok. Poumývať to tu. Trošku spraviť nejakú hygienu. Druhé ráno z pontónu na Kráľovej, no a ja som pred chvíľkou zdolal svojho tretieho kapra z toho istého miesta, ako to bolo včera ráno. Tiež trošku menšia ryba, 9 kg, ale aspoň niečo sa deje a poďme sa na ňu pozrieť. Takýto šupík. Viac je dlhý ako široký, ale to vôbec nevadí. Nič, idem ho pustiť, idem si spraviť raňajky, mám pred sebou ešte celý deň, celú noc a zajtrajšie ráno, tak
niečo viac ako 24 hodín, tak uvidíme. Uvidíme, čo to spraví, ale už teraz je to super. Paráda. Pol hodina, čo som pustil toho kaprika z rána, no a dostal som z toho istého miesta na tú istú kombináciu opäť záber 24 mm devil a ananásová plávačka. No a tentokrát už je to krajšia ryba. 200 g mu chýbalo do 14 kg, čiže necelých 14 kg. A za mňa úplný top strop, super. Nádherný dlhaň. 14 jak oči, strašne veľkú papulu má. A krásny súboj, dupal úplne. Stále dole, vypúšťa bubliny a... Krása. Za mňa úplný top. Nič, idem ho pustiť a idem to znova previesť. Dám tam novú guličku, znova previesť a uvidíme, čo sa ešte za tých 24 hodín, ktoré máme pred sebou, udeje. Ale už teraz to je úplne super, super. Tak, ja si už varím večeru, mám pred sebou poslednú noc a už mám všetko nachystané. Malo by pršať, tak som dal aj takýto predný panel, vlastne klasický, z Tempestu. A takto mám pripravené ležanie. Teraz je vlastne celý ten pontón zakrytý, takže pršať bude úplne mimo. A tuto mám pripravený už čln. Keby náhodou bol záber, tak aby som mohol rýchlo vybehnúť. Tak uvidíme, mám pred sebou poslednú noc, zajtra niekedy po obede budeme baliť, tak uvidíme, či sa ešte túto poslednú noc podarí chytiť nejaký kaprík a či bude nejaký záber. Neviem, či ma uvidíte, ale je asi 4 možno pol piatej ráno a vyzerá, že ide na nás nejaká menšia búrka, lebo pred chvíľkou som mal záber a už aj bolo v diaľke vidieť, jak sa blízka a už to hrmí, začína pomaličky aj poprchať, tak uvidíme, či nás to nejak lízne. Zatiaľ ostávame na vode, ale keby to nejak sa vyostrilo, tak normálne odkotvíme a ideme k brehu, takže táto noc bude ešte asi celkom dlhá, tak uvidíme. Mám za sebou tretiu noc na pontóne na Kráľovej. V noci som mal jeden záber a niekedy okolo tretej som išiel na vodu, dostal som maličký padáčik a išiel som to pozrieť a cítil som tam, že tam nejaká ryba je. Začal som to kotvičkovať, lebo to bolo v nejakej prekážke. Aj som to vykotvičkoval, naviazal, ale potom bohužiaľ už tá ryba tam na konci nebola. A
A jak som sa vlastne vracal odtiaľ, keď som si vyviezol, som sa vracal k pontonu, tak som videl, že nedaleko sa blíži búrka. Ale našťastie to bolo len také, že to len lízlo to miesto, kde sa nachádzam. Takže všetko pohode, nemusel som sa nejakým spôsobom odkotvovať alebo ísť na breh. Dalo sa to prežiť aj tu na mieste, takže pohode. Mám pred sebou ešte nejaké 2 hodinky, uvidíme, či príde nejaký záber, no a potom už vlastne o 12:00 budem dvíhať kotvy a pôjdem smer hore na miesto, kde som sa naloďoval a pomaličky táto výprava končí. A za mňa úplný top, vôbec som nečakal, že by sa mohli podariť takéto ryby, bol som rád, ak spravím akýkoľvek záber. Podarilo sa mi spraviť jednu krásnu rybu nad 15 kg a jednu hraničiacu so 14 kg, potom nejaké ryby okolo 10 kg a bohužiaľ dve skončili v prekážke, ale hodnotím to dobre. Na tú prvú skúsenosť s Kráľovou je to za mňa super. Láci, rád som ťa videl. Balíme, no. Ideme hore. Rád som ťa videl. Čau. Dúfam, že sa čoskoro vidíme znova. A nech ti ešte skočí nejaká kobila. Čau. A dík. Ale. Hej. Díky. Čau.
Tak, asi po dvoch hodinkách všetko pobalené a moja druhá pontónová výprava je za mnou, tentokrát z vodnej nádrže Králova. Ak ste to video dopozerali až sem, tak vám veľmi pekne ďakujem, že ste ho sfúkli úplne celé. No a my sa spolu uvidíme pri nejakom ďalšom videu. Majte ešte príjemnú sezónu, ide jeseň, to najlepšie obdobie na kapre. Takže vám prajem veľa šťastia, no a čaute, čus. Thank you.